Hráčom nie. Hrá sa na 6 metrov? Áno. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hej, hej! Hej! Chodź. Sa píše. Predtým nepísal jeden. Hodil lopty rovno do toho proti hráča. Ja viem. A to sú pauli, tak to neviem, ako to má Thank you.
Thank you.
5. Múr na štyrku! Pečované potom pre brankára. Thank you.
Tu sa aj počasem musí rozohrať ten presúkok.